Ahojte. Leapmotor T03 je presne ten typ elektromobilu, ktorý sa objaví v uliciach nenápadne, no hneď si získa vašu pozornosť. Je to čerstvý Vánok v segmente, ktorý bol roky skôr o kompromisoch než o radosti. Tento malý mestský elektromobil prichádza s ambíciou zaujať tam, kde mu to dáva najväčší zmysel. V uliciach, kde sa počíta každé euro, každý centimeter, každý watt. Poďme sa na neho pozrieť. Toto auto si všimnete na parkovisku, aj keby stalo medzi veľkými SUV. Je v segmente, kde sa hrá na cenu a praktickosť, no T03 k tomu pridal aj svoju hravú osobnosť. Vyššia línia strechy naznačuje vzdušnosť interiéru, krátke previsy, dynamiku a obratnosť. Predná maska na vás spôsobí, ako by sa auto usmievalo a je to detail, ktorý robí mimoriadne príjemný prvý dojem. Svetelný podpis je tu elegantný, denné svietenie zabezpečujú LED-kové svetlá a hlavné svetlomety sú halogénové. Nabíjací port sa nachádza pod logom Leapmotoru. Je to praktické umiestnenie, je to taký štandard pre mestské elektromobily, ale nedaj Bože, v prípade predného nárazu by to bolo dosť drahé na opravu. Auto stojí na 15-palcových zliatinových diskoch, obutých do pneumatik značky Semperit. Auto sa odomýka a zamýka kľúčom a kľúčky tu máme klasické. Zadná časť je uhladená, dizajnéri vedia, že menej je niekedy viac. Zadné svetlá sú tu LED-kové a opticky rozširujú celú túto zadnú časť. Máme tu neprehliadnutelný nápis Leapmotor a pod ním cúvaciu kameru. Kufor sa otvára manuálne a je presne taký, ako by človek očakával od mestského elektromobilu, kompaktný, ale praktický. Objem kufra je 210 litrov, čiže úplne postačuje na denné tášky, nákupy. Ja som tu mala prevažne školské tášky, ktoré sa ale váhou vyrovnajú aj stavebnému materiálu. Keby ma teraz moje deti počuli, by urobili 6-7, kto má školopovinné deti určite pozná. A urobila som tu aj náš týždenný nákup. Najskôr som si myslela, že to sem všetko nevložím, ale podarilo sa mi, celé sa to sem zmestilo. A keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme kapacitu až 880 litrov, čo robí z T03 takého šikovného, flexibilného pomocníka. Taktiež tu máme aj háčiky na uchopenie tašiek, káble, aj takáto šikovná taška na káble. A toto auto, hoci vyzerá zvonka malé, je to iba o tom, s čím ho porovnávate, pretože cez týždeň vedľa mňa parkovalo auto, ktoré bolo ešte o polku menšie a tento model pri ňom vyzeral ako také veľké SUV. A poviem vám ešte zaujímavosť o samotnej značke. Leapmotor patrí medzi najrýchlejšie rastúce čínske automobilky. V roku 2024 dodali svojim zákazníkom takmer 300 000 vozidiel, čo je mimoriadne vysoké číslo na značku, ktorá vznikla iba v roku 2015. Jej rast pripomína dobre rozbehnutý vlak a zatiaľ to nevyzerá, že by tento rýchlik plánoval spomaliť. A bol to práve model T03, ktorý v Európe zaznamenal veľmi príjemné ohlasy. Je totiž o najdostupnejší model značky a je v segmente malých mestských elektromobilov, teda tam, kde je v Európe dlhodobo vysoký dopyt. A keď sme pri názve, tak slovo Leap v sebe nesie takú príjemnú symboliku, znamená to totiž skok vpred. A názov pre Leapmotor v čínštine je Ling Pao, čo možno preložiť ako bežať od nuly, štartovať od nuly, a je to veľmi sympatická metafora pre značku, ktorá naozaj začínala od nuly, no rozbehla sa tak svižne, že dnes dobieha aj oveľa väčších a silnejších hráčov. Leapmotor T03 je v segmente malých mestských elektromobilov, kde je mu najväčšou konkurenciou Dacia Spring. Auta majú podobnú veľkosť, filozofiu, no T03 je o čosi drahší, ale ponúka aj lepšiu výbavu a modernejšie technológie. Druhým konkurentom je Hyundai Easter. On ponúka väčší dojazd, väčší výkon, no je aj za vyššiu cenu. A recenziu na obe auta nájdete na mojom kanáli. Poďme na samotnú jazdu. V meste sa toto auto správa ako dieťa na ihrisku, živé, hravé, vždy pripravené sa poprepletať kam treba. A veľkou výhodou je, že má malý polomer otáčania, čo je skvelé v situáciách, ktoré mám ja každé ráno, keď manévrujete pri škôlke, ľudia sa tam ponáhľajú, je tam veľká mela. Vtedy je doslova na nezaplatenie mať auto, ktoré sa vie otočiť na minimálnom priestore. No a na diaľnici je auto stabilné, aj v zákrutách, aj pri vyšších rýchlostiach a je to najmä kvôli nízkemu ťažisku.
Na diaľnici samozrejme treba rátať aj s vyššou spotrebou, ale pre mňa to nebol žiadny problém, trasu som mala naplánovanú, cez deň som si pojazdila čo treba a večer v kľude nabila doma pri nízkom nočnom tarife a využila som cez týždeň aj pomalú nabíjačku pri nákupnom centre. Celkovo si myslím, že život s elektromobilom je jednoduchší než so spaľovacím autom. Vyžaduje to troška viac plánovania, no keď si zvyknete, zistíte, aké je to pohodlné. Čo sa týka podvozku, ten je do mäka. Tlmiče aj prúžiny sú naladené presne tak, aby vám na výmoloch neposkakovali stavce na chrbtici, ale aby ste mali komfortnú jazdu. A v tejto kategórii niekedy auta mávajú podvozok tvrdý ako lavica v čakárni, takže ten 03 bude pre vás príjemným prekvapením. Čo sa týka odlučnenia, tak tu si ten 03 vedie tiež veľmi dobre. V meste je to doslova tichá oáza a na diaľnici už je počuť aerodynamický šum, ale stačí len, keď si dáte hlasnejšie rádio. Chcela by som upriamiť pozornosť na zvuk, ktorý auto vydáva za jazdy a najmä pri rozbiehaní sa. Mne to veľmi pripomína zvuk štartujúceho lietadla, čo mi evokuje dovolenku, takže za mňa určite príjemný zvuk. A v tomto aute naozaj budete taký neprehliadnutelný. Ľudia sa budú za vami otáčať aj kvôli vizuálnej stránke, aj kvôli tej zvukovej. A mne sa tento týždeň stalo každý deň a niekedy aj viackrát za deň, že ma ľudia pri parkovaní vonku čakali, aby sa ma potom následne opýtali, čo to je za auto, lebo ho nepoznajú a chceli by o ňom vedieť viac. No tak som im s radosťou porozprávala, poukazovala. Takže môžem zodpovedne povedať, že toto auto má aj sociálnu a konverzačnú funkciu. Poďme na rekuperáciu. Máme tu 3 stupne a sila rekuperácie závisí od jazdného režimu, ktorý máme zvolený. Najsilnejšie je, keď máme jazdný režim Eco a vtedy auto pri spomaľovaní vie ísť až do úplného zastavenia. A keď sme pri jazdných režimoch, tak sú tu 3 štandardné jazdné režimy. Keď máte Eco, auto je rozvážne, šetrí energiu, vtedy je výborná spotreba. A keď máte jazdný režim Šport, tak sa v ňom prebudí taký pretekár a budete prekvapení najmä pri rozjazde v meste, koľko energie sa skrýva v tomto drobcovi. A poďme na cenu. Pretože ten 03 nie je žiadny tichý pozorovateľ, ale sebavedomý hráč, ktorý si doslova pýta miesto v tejto lige malých mestských elektromobilov. Viete si ho kúpiť od 17 900 eur, čo ho radí medzi druhý najlacnejší elektromobil na trhu a to už je argument, ktorý sa nedá len tak ľahko prehliadnuť. Poďme na technické detaily. Auto pracuje s predným synchronným motorom s permanentným magnetom s maximálnym krútiacím momentom 158 Nm. Výkon motora je 70 kW, čo predstavuje 95 koní a pri tomto údaji by som sa pozastavila, pretože 70 kW nie je veľa, ale pri tomto aute je opak pravdou. Ja bývam pomerne ďaleko od Bratislavy, túto trasu chodím niekoľkokrát denne a aby som všetko stíhala, som si povedala, že nebudem šetriť tohto drobca a pôjdem, ako by som išla normálne 130 km za hodinu. Prevažnú časť mám po diaľnici, takže naozaj by ma to dosť pomalilo, keby som išla pomalšie a toto auto to dalo ako pán. Doslova mi vyrazil dých, aký bol sebaistý aj v tých vyšších rýchlostiach. Cítila som sa v ňom bezpečne a predbiehala som aj o dosť výkonnejšie auta. Iba som videla, ako sa tí vodiči otáčajú, že čo za drobca ich to predbieha. Zrýchlenie z 0 na 100 je tu za 12,7 sekundy a maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 130 km za hodinu a ja som ho vyhecovala až na 140 km. Takže keby som to tak shrnula, tak v meste je toto auto ako ryba vo vode a diaľničné presuny zvláda krásne, síce s vyššou spotrebou, ale s odsťou. VLTP dojazd je tu 265 km a výrobca udáva, že v meste je to až 395 km, čo je veľmi slušná hodnota na auto tejto kategórie a myslím si, že aj úplne reálna. A priemerné spotreby si nechám ako čerešničku na záver, ale myslím si, že sú prekvapivé. Čo sa týka jazdy v noci, už sme si hovorili, že auto má klasické halogenové svetlá v kombinácii s denným LED svietením. Auto nemá funkciu automatického prepínania, stretávacích a ďalkových svetiel, čo však pri určení tohto vozidla vôbec nevadí. Samotné svetlá majú silno-žlté sfarbenie, ale toto vám po niekoľkých jazdách príde úplne normálne. Dosvit ďalkových svetiel je na veľmi dobrej úrovni a taktiež musím pochváliť minimálne odlesky na ceste. Výška svetiel sa nastavuje takmer ako všetko v infotainmente a toto je naozaj postačujúce. Poďme na záruku.
Leapmotor pri všetkých svojich modeloch a aj pri T03 poskytuje na auto 5 rokov alebo 100 000 km a na batériu 8 rokov alebo 160 000 km. Plus tu máte aktualizácie over the air, čiže auto sa bude neustále samozlepšovať. A keď sme pri tých ostatných modeloch, tak recenziu na Leapmotor B10 aj C10 nájdete na mojom kanáli a určite odporúčam pozrieť. Čo sa týka servisného zázemia, tak Leapmotor má pre nás dobré správy. Vďaka spojeniu s Stellantisom máte na výber veľa miest na Slovensku, kde vám budú vedieť vyservisovať vaše vozidlo a distribúciu a dostupnosť náhradných dielov zabezpečuje logistické centrum v Lozorne. Poďme na jazdných asistentov. Myslím si, že je ich pomerne veľa vzhľadom na kategóriu auta. Máme tu napríklad monitorovanie mŕtvého uhla, únavy vodiča, tu máme takúto kamerku, ktorá nás sleduje. Máme tu asistenta núdzového brzdenia a spomeniem ešte adaptívny tempomat. Ten pekne dodržiava vzdialenosť od auta pred vami, rýchlosť, udržuje auto v jazdnom pruhu. A keby ste boli napríklad na diaľnici v kolóne a kabión by pred vami pribrzďoval, zrýchloval nepravidelne, tak toto auto s tým nemá žiadny problém. Tempomat to krásne zvláda, dá sa na to pekne spoľahnúť a v prípade potreby viesť až do úplného zastavenia. Auto stojí na 400V architektúre a využíva LFP batériu. Tá nie je úplne štandardom pri malých mestských elektromobiloch, ale má veľa výhod. LFP je taký maratónec, zvláda viac cyklov, má dlhšiu životnosť a je aj bezpečnejšia. Kapacita batérie je 37,3 kWh a auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 45 kW, čo si myslím, že na účely tohto auta úplne stačí. Ja som túto hodnotu pri mojom nabíjaní aj dosiahla a nabíjaciu krivku som mala dlhodobo a stabilne na 40 kW, čo je slušné. A keď si spomeniem na moje testovanie B10 a C10, tak obe autá mali aj výborný nabíjací výkon, aj nabíjaciu krivku. Čiže čo sa týka nabíjania, za mňa má Leapmotor palec hore. Výrobca udáva, že z 30 na 80% nabijete za 36 minút. Ja som z 33 na 80% nabila za 27 minút, čiže vyzerá to, že výrobca je dosť skromný. AC nabíjanie s výkonom 6,6 kW. Ja práve teraz nabíjam na pomalej nabíjačke pri obchodnom dome a za mňa je to výborná kombinácia, kedy si pri nabíjaní vybavíte aj potrebné nákupy. A čo je dôležité spomenúť, že v aplikácii máte aj možnosť predohrevu batérie, čiže si môžete batériu pekne pripraviť ako na jazdu, tak aj na nabíjanie. Interiér Leapmotoru T03 je moderný a premyslený. Dizajneri tu stavili kartu na praktickosť a funkčnosť. Materiály sú tu zvolené prevažne tvrdé plasty, no sú dobre spracované, nič tu nevrzga. Na dverách a na strope je príjemné obloženie a chcela by som upriamiť pozornosť na materiál, ktorý je na madle na dverách spolujazdca. Pôsobí kvalitne a aj dizajnovo je veľmi zaujímavé. Na sedadlách máme čierne látkové čalúnenie a celkovo sú sedadlá mäkúčké, pohodlné, sú dobre tvarované. A vidíte, že človek mojej výšky tu má aj dostatočne veľa priestoru nad hlavou. Myslím si osobne, že aj vyšší ľudia tu si nájdu také svoje pohodlie, pretože kolena si vedia dať tak do boku, nič vám tu nebude zavadzať. To, že priestor je otvorený, tak to dovoľuje. A chcela by som pochváliť veľmi dobrý výhľad z tejto kabínky. A stĺpiky sú tenšie, posed je vyšší, takže celkovo tu naozaj máte veľmi pekný prehľad o premávke. Poďme na úložné priestory, kde máme vo dverách, sem dáte napríklad takú menšiu plastovú fľašu, máme tu držiak na poháre, USB a porty, 12V zásuvku. Takýto veľmi šikovný priestor, ideálny napríklad na kľúče. A keď som videla tento spodný priestor, som sa zoširoka usmiala, lebo priestor ideálny pre ženskú kabelku a môj spolujazdec sa tiež usmieval, pretože mi počas cesty nemusel tú kabelku držať. A máme tu aj priestor pred sedadlom spolujazdca. A asi ste si všimli, že tu vizuálne čosi chýba, a to lakťová opierka. Mne osobne vôbec nechýba a myslím si, že to bolo myslené ako socializačný prvok, lebo ste veľmi blízko k spolujazdcovi, môžete sa prituliť a tá atmosféra v aute je potom hneď o čosi družnejšia. A čo ma tu veľmi príjemne milo prekvapilo, zaujalo, že auto má panoramatickú strechu s elektricky ovládanou roletkou. Je to prvok, ktorý sa vôbec často nevidí v kategórii malých elektrických elektromobilov. Roletku si viete v ktorejkoľvek fáze zastaviť a môžeme prezradiť, že toto malo celkom veľký úspech u našich detí. Poďme na volant. Ten je trojramenný, kožený, veľmi dobre sa drží.
Naľavo ovládame tempomat, hlasitosť a napravo máme rýchly prístup do infotainmentu. Naľavo páčka na smerovky stierače, napravo voliť smeru jazdy a svetla ovládame v infotainmente. Pred nami sa nachádza digitálny prístrojový panel. On neposkytuje nejak prehnane veľa informácií, máte tam čas, teplotu a dojazd v kilometroch. Keby vás zaujímal dojazd v percentách, tak ten si viete pozrieť v infotainmente a ten je tu hlavnou hviezdou interiéru. Je rýchly, prehľadný, taký jednoduchší, máme tu navigáciu a k tej by som vám povedala toľko, že vám vyhľadá trasu, nevyhľadá vám síce nabíjacie zastávky, ale vyhľadá vám najbližšiu nabíjaciu zastávku v okolí, reštaurácie, parkovisko a to je presne to, čo v meste potrebujete a oceníte. Máme tu rádio, viete si tu pekne nastaviť limit nabíjania, viete si tu aktivovať, deaktivovať jazdných asistentov, ktorých je naozaj dostatok. Viete si tu nastaviť jazdný režim, rekuperáciu. Vidíte, aké máte priemerné spotreby a viete si auto aj vykúriť, vyklímovať. Nie sú tu číselné hodnoty, takže je to skôr o pocite a vtedy treba rátať aj s vyššou spotrebou. A čo by som chcela vyzdvihnúť je cúvacia kamera, pretože sme v kategórii menších elektromobilov a naozaj tá cúvacia kamera má výborné rozlíšenie, pekne navádzacie čiary a veľkosť auta spolu s cúvacou kamerou robí z parkovania naozaj takú radostnú disciplínu. A chcela by som ešte pochváliť mobilnú aplikáciu, pretože auto je síce menšie, lacnejšie, no aplikáciu by mu mohli závidieť aj oveľa drahšie značky. Z pohodlia vášho domova vidíte, aký máte dojazd. Viete auto zamknúť, odomknúť, vidíte detaily nabíjania, viete si auto vykúriť, vyklímovať, vidíte polohu auta, viete si naplánovať trasu, poslať si ju do auta a taktiež viete aj na diaľku zatrúbiť, čo sa môže hodiť napríklad, keby ste auto hľadali v podzemných garážach. Poďme dozadu. Sedenie vzadu je jednoduché, ale príjemné. Sedadlá sú mäkúčké a myslím si, že aj dvaja dospelí ľudia tu budú mať pohodlné sedenie. Sedačka je nastavená podľa mňa, takže vidíte, že 164 cm človek tu bude mať dostatočne veľa priestoru ako na nohy, tak aj nad hlavou. Máme tu držiaky s takými šikovnými háčikmi na zavesenie oblečenia a okná sú elektricky ovládané. Úložný priestor tu máme vo dverách, dáte sem kľudne takú menšiu plastovú fľašu. Priestory uložené na zadnej strane predných sedačiek tu nenájdeme a ja by som možno zvolila troška iný materiál, pretože som musela dávať pozor, aby to tu deti neokopávali. Nenájdeme tu výduchy klimatizácie ani USB porty, ale to ani u konkurenčných značiek, ale môžem povedať, že okná sa nerozsili ani keď sme tu jazdili štyria. A máme tu držiak na poháre, čo je šikovné pre deti. Cez týždeň som tu vozila moje 3 detičky, jedno bolo pod sedáku vpredu, 2 mladšie boli v autosedačkách vzadu, miesta mali habadej, cítili sa tu dobre a ja ako rodič som veľmi ocenila to, že mám k ním ľahký prístup, pretože poznáte to. Keď auto stojí, deti pozerajú von z okna, ako náhle sa rodič rozbehne, všetko potrebujú piť, smrkať a vtedy je veľmi praktické, keď máte k deťom ľahký prístup. Môžeme si to shrnúť. Na záver som vám sľúbila priemerné spotreby, takže v meste to bolo 10 kWh, na okreskách 12 a na diaľnici 17 kWh. Poďme sa pozrieť na silné slabé stránky, takže medzi slabé stránky by som zaradila to, že nevidíme dojazd v percentách, ale v kilometroch v digitálnom prístrojovom paneli. Viete si to pozrieť až v infotainmente. A druhým minusovým bodom za mňa je, že keď si sadnem do auta, tak sa rádio nezapne automaticky, ale musím si ho vždy na novo zapínať. Poďme na silné stránky, pretože tých je naozaj dosť. Nadštandardná výbava vo svojej triede, ďalej skvelé jazdné vlastnosti, spoľahliví asistenti a výborná aplikácia. Keby som to shrnula, tak T03 je mestský sympatiák s veľkým srdcom, ktorý vás chytí za ruku svojou praktickosťou, útulným interiérom a príjemnou energiou, ktorá z neho sála. Toto auto vás zaujíma na prvý pohľad, ale najmä si ho obľúbite pri každodennom používaní. A ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.